Ja nezarobený sú proti hentemu. Ja som 5 brala dole z toho prvého, som to odrátala. Mám najviac asi slnka. Mám to najkrajšie. A je to také červené jablko. Také tie čaunaté, to sú veľmi dobré. A ste si mi zobrali? To sú tiež, to sú pokiaľ sami... To je druhého na filmu. Tá Murina tam zahrádila. Kde je Fico? Hľadaj Fica! Hľadaj! Kde je Fico? Kde je Fico? Hľadaj Fica! Hľadaj Fica! Kde je Fico? Ideme. Na bobina sa hneva. Žiadny. To sú iné vrkoty. Ale on má bača. Ja viem? Chudač. Áno, Matinko, áno. No, ty si šikovný. Vyskočil? No. Dielo. Horko, ťažko. Bobby, hop. Hop. Bože. Dobrý ťou. Čau. Jak sa dívajú ešte aj do toho. Budete na internete, áno.